V spolupráci s Build Production Media pripravili veľkolepú oslavu 10. narodením Steel Arény. V dvojdňovom programe 13. mája uvidíte Peter Beach Project, The Backwards a Noc za deň. 14. mája vás zabavia Kandráčovci, Trišľak a ľudový súbor Čarnica. Lístky na dvojdňový program zakúpite v sieti Ticketportal. Podujatie podporili. Lukratívne bývanie v historickom centre mesta Košice. Rezidencia Baštová ponúka. Komfortné bývanie v rozľahlých slnečných bytoch na poschodí či podkroví. Lukratívne nebytové priestory, miesto pre vašu kanceláriu, úrad či ordináciu. To všetko s vlastným parkovacím miestom vo dvore. Využite výhodné umiestnenie a žite v centre. Už staviame. Viac info na www.baštova.sk. Lezecké centrum T2 Búder Arenu na Štúrovej 44 v Košiciach. V lezeckom centre sa vyšantia deti a mládež v rámci záujmových krúžkov, ale aj na obľúbených detských oslavách, počas detských táborov, pretekov aj teambuildingov. Lezeckú výstroj si môžete požičať alebo kúpiť v obchode, kde vám radi odborne poradia. Navštívte Lezecké centrum T2 Búder Arenu na Štúrovej 44 v Košiciach. Hľadáte si prácu? Chyťte sa príležitosti a príďte si nájsť zamestnanie na Burzu práce 23. a 24. februára v Košiciach. 67 zamestnávateľov ponúkne viac ako 5000 voľných pracovných miest. Informujte sa na vašom úrade práce alebo na www.upsvar.sk. Aktuality z Košíc dnes s Jankou Poľovou. Dobrý večer, je 18 hodín, čas na Aktuality TV Naša. Vítajte pri súhrne toho najdôležitejšieho zdiania v metropole východu. Naši redaktori opäť nechýbali tam, kde sa udialo niečo zaujímavé. Hovoriť budeme aj o týchto témach. Na protestnom pochode za férový obchod v Bruseli boli aj zamestnanci košického US Steelu. Od marca budeme lietať z Košíc už aj do Varšavy. Košických florbalistov pokoril bratislavský hurikán. Stovka zamestnancov košického US Steelu prišla protestným pochodom priamo v Bruseli vyjadriť svoj názor na súčasnú ekonomickú situáciu v oceliarskom priemysle. Od roku 2008 prišlo o prácu kvôli dovozu lacnej čínskej ocele na starom kontinente 85 tisíc ľudí. Protestného pochodu v Bruseli sa zúčastnil i prezident US Steelu, ktorý ešte i v týchto chvíľach absolvuje rokovania s predstaviteľmi Európskej únie. Košickí oceliari na protestnom pochode v Bruseli podporili názor, aby Európska komisia razantnejšie zakročila proti dumpingovým čínskym praktikám pri vývoze ocele do Európy. Zároveň upozornili na hrozbu prepúšťania vyvolanú tvrdým bojom s čínskou oceľou. Bolo tam množstvo zástupcov aj z iných firiem. Boli tam zamestnanci z oceliarského priemyslu z vyše 17 krajín Európy. Najväčšou hrozbou pre oceliarske podniky je udelenie Číne štatútu trhovej ekonomiky. Dôvodom je to, že ak sa udelí Číne štatút trhovej ekonomiky, bude veľmi, veľmi ťažké dosiahnuť akékoľvek antidumpingové opatrenia. V dôsledku nižších cien čínskej ocele sa v roku 2015 zvýšil import z Ázie na európsky trh až dvojnásobne. US Steel bol účastníkom šetrenia, ktoré stále začína vtedy, keď sa začne nejaké antidumpingové opatrenie.
a boli sme veľmi aktívnym účastníkom toho šetrenia. A teraz my sme žiadali od Európskej komisie, aby toto šetrenie a antidumpingové opatrenie dotiahla do konca. A aby ich dotiahla do konca veľmi striktne, razantne, ba až agresívne kvôli tomu, pretože, viete, my sme zástancovia voľného obchodu, avšak sme zástancovia aj férového obchodu. A toto, čo sa deje s čínskou oceľou, to nie je v žiadnom prípade férový obchod. Šéf odborárov Mikuláš Hintoš predpokladá, že bruselský pochod vyústi v rozhodnutie, že Európska únia Číne napokon neudeli štátu trhovej ekonomiky. Dušan Bodnár, Televízia Naša. Odmena poslancov mestskej časti Sever v tomto roku stúpne o 10%. Rozhodli o tom samotní poslanci pri schvaľovaní rozpočtu mestskej časti na tento rok. Zaujímalo nás, koľko stojí chod samosprávy, teda koľko percent z našich daní stojí to, že nám niekto zabezpečuje služby. Každý z 13 poslancov za výkon svojho mandátu v mestskej časti Sever dostane v priemere viac ako 2000 eur. Chceli sme sa pozrieť do návrhu tohto ročného rozpočtu v mestskej časti Staré mesto. Ale tú samostatnú položku odmeny poslancov nenájdete. Po našom telefonáte prednostovi úradu sme získali len odpoveď na otázku, koľko dostane poslanec, ak si splní všetky povinnosti podľa odmeňovacieho poriadku. Ročne v Starom meste je to odmena viac ako 4000 eur, teda dvojnásobok toho, čo dostane poslanec z mestskej časti Sever. Je zaujímavé pozrieť sa na celkové porovnanie najväčších mestských častí, koľko si platíme za zabezpečenie ich služieb, za koľko sa nám starajú o sociálne služby, podporu kultúry, športu, v prípade niektorých i o verejné ihriská či chodníky. Práve Staré mesto sa s ostatnými porovnáva ťažko. Vo výdavkoch rozpočtu majú aj celomestskú krytú plaváreň a z rozpočtu financujú i materské škôlky. Na podporné činnosti a samosprávu, teda na chod úradu, mzdy jeho zamestnancov a odmeny poslancov tu vynaložia iba 18% celkových ročných výdavkov. No ak odratáme náklady na škôlky a plaváreň, ktoré sú samostatnými právnymi subjektami, dostávame sa k inému číslu. Mestská časť zabezpečuje pre svojich občanov sociálne služby, matriku, údržbu niektorých verejných priestranstiev, fungovanie múzea Vojtecha Luflera a organizáciu kultúrnych a športových podujatí. Samotné náklady na ich zabezpečenie tvoria 60% celkových výdavkov. Ak pripustíme, že vedenia plavárne a materských škôlok sa dokážu postarať o chod svojej inštitúcie a nepotrebujú na to pomoc miestneho úradu. Poďme porovnať porovnateľné. Z tabulky vyplýva, že výdavky mestských častí na chod samosprávy a služby s tým spojené tvoria viac ako 40% z ich celkového rozpočtu. Na západe je to 50%, na Furči tvorí podporná činnosť zhruba rovnako ako na KVP, niečo vyše 40% z celkového rozpočtu. Vybrali sme si aj my jednu malú mestskú časť, kde výdavky na chod samosprávy tvoria až 70% jej rozpočtu. Čísla našich porovnaní nie sú úplne presné, pretože každá mestská časť má inú štruktúru rozpočtu. Čo z toho porovnania vyplýva? Hádam iba to, že občania by sa mali pýtať, prečo režijné náklady služieb v ich mestskej časti nie sú nižšie. No občania sa podľa účasti na poslaneckých dňoch či na zasadnutiach miestnych zastupiteľstiev na nič nepýtajú. Takže je to tak, ako rozhodli vaši poslanci. Aj v otázke svojich vlastných odmien. Zuzana Bačová a Pavol Štec, Televízia Naša. Na južnej triede si v posledných dňoch musia dávať pozor najmä chodci a motoristi. Nesvieti tam verejné osvetlenie a nefungovali semafory na frekventovanej križovatke pri BSS. Správcom cesty na južnej triede vrátane osvetlenia je Národná diaľničná spoločnosť. Napriek tomu sa do opravy pustilo mesto a firma Eltodo, ktorá má v Košiciach na starosti verejné osvetlenie. Podľa informácií z magistrátu vznikla porucha na napájacom kábli k verejnému osvetleniu i cestnej svetelnej signalizácii pod mostom VSS. Aj keď spomínaný kábel nie je vlastníctvom mesta, podľa hovorkyne Lindy Schneidárovej začali v pondelok ráno s odstraňovaním poruchy. Ak nedôjde k ďalším nepredvídaným udalostiam, osvetlenie by mali v priebehu dnešného dňa sfunkčniť.
Premiér Robert Fico včera oznámil, že oproti očakávaniam z minulého októbra sa mu podarí do rozpočtu naliať až o takmer 500 miliónov eur viac. Učitelia či zdravotné sestry však tak skoro žiadané peniaze neuvidia. Premiér už totiž vie, čo s peniazmi urobí. Vďaka lepšiemu výberu daní a odvodov v tomto roku zdravotné poisťovne dostanú o vyše 30 miliónov eur viac. Polepšiť by si mala aj sociálna poisťovňa, a to asi o 130 miliónov eur. Peniaze by mali byť použité aj na zvýšenie minimálnej mzdy na 500 eur či na zníženie DPH na všetky potraviny na 10%. Ako by rozdelili 0,5 miliardy eur Košičania? No tak to teda neviem vôbec. Je ťažko na to odpovedať. Určite niečo by som použila sama pre seba a určite niečo by som rozdala. Určite by som väčšiu časť prerozdelila pre sociálnu oblasť, lebo keď sa pozriete po tej hlavnej ulici, je tu plno bezdomovcov, čiže určite by som to nasmerovala aj týmto smerom. Viete, to ťažko povedať tak dopredu. Keby boli, tak som ju. Skáde by, kto by dal? Deťom by som to dal, ktoré sú dosť choré, niektoré a nemajú na to peniaze a potom robia všetké zbierky a takto. Na školstvo, nech sa vzdelávajú mladí. To nie je tak veľa peniazy, takže... Asi rodiny. Fú, nechal by som si ich pre seba. Nový prepravca spojí Košice nielen s Poľskom, ale aj s celým svetom. Dnes o tom na tlačovej konferencii informovali zástupcovia poľskej leteckej spoločnosti LOT. Spolu s Košicami otvára aj niekoľko ďalších zaujímavých destinácií. Luxemburg, Ljubljanu, Atény, Bejrút a Nice. Od konca marca sa z Košic do Varšavy dostaneme za hodinu 10 minút. LOT počíta s tým, že s nimi budeme lietať do 60 destinácií, napríklad do Tokia, Pekingu alebo do Bruselu. Okrem krátkych európskych prípojov ponúka spoločnosť lietanie aj do 5 svetových miest. Za 10 hodín sa od 13. januára už dostanete aj z Varšavy do Tokia. V tomto roku letecká spoločnosť plánuje otvoriť ďalšie spojenia. Pasažieri z Košic môžu od konca marca cez Varšavu letieť do 10 destinácií vrátane Európy, Ameriky a Ázie. Od 30. marca vlastne LOT bude teda lietať z Košic do Varšavy 6-krát týždenne. Sme presvedčení o tom, že tento región má potenciál na to, aby LOT vedel dlhodobo lietať z Košic. Komunikácia so spoločnosťou trvala 3 roky. Po 3 rokoch sa obe spoločnosti dohodli na podmienkach, ktoré sú atraktívne pre všetkých. Tu v Košiciach majú cestujúci ohraničené možnosti a chceli sme to zmeniť. V związku s čím postanovili sme to zmieniť. Na webovej stránke leteckej spoločnosti si môžu pasažieri rezervovať nielen letenky, ale aj autá a hotely. V budúcnosti chce poľský prepravca dobudovať komplexný servis pre cestujúcich a rozšíriť svoje pôsobenie v krajinách, kde dosiaľ nelietali. Košice sú jedným zo 60 miest, kde sa LOT chce etablovať v budúcnosti. Zuzana Bačová, Televízia Naša. A teraz jedna aktuálna informácia pre vodičov. V obci Kechnec v okrese Košice okolie uzavreli prístupovú cestu k cezhraničnému mostu do Maďarska z dôvodu zaplavenia riekou Hornát. Informovalo o tom dnes popoludní krajské riaditeľstvo policajného zboru v Košiciach. Slovenský hydrometeorologický ústav vydal na dnes pre oblasť Košice okolie Hornát hydrologickú výstrahu 2. stupňa pred povodňami z trvalého dažďa. Nový cestný most spájajúci Kechnec a maďarský Abaujvár cez rieku Hornát slávnostne otvorili v decembri 2015. Spolu s prístupovými cestami ho postavili s podporou eurofondov. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košice Sever v programovom rozpočte na rok 2016 počíta v príjmovej oblasti so sumou 1 418 000 eur. Na opatrovateľskú službu boli schválené finančné prostriedky v celkovej výške 371 000. Z toho účelové prostriedky vo výške 346 000 eur sú stanovené na zabezpečenie vykonania 81 304 hodín. Celkovo došlo k navýšeniu oproti roku 2015 na dofinancovanie opatrovateľskej služby v sume 25 200 eur a pre zariadenie opatrovateľskej služby v sume 35 500 eur. Operačný program Doprava má v období 2014-2020 priniesť ďalšie skvalitňovanie dopravy v Košiciach. Pripravuje sa druhý projekt modernizácia električkových tratí,
ktorého výsledkom bude až 60% zmodernizovanej infraštruktúry v meste. S rekonštrukciou, ktorá sa má začať ešte v tomto roku, sa počíta na úsekoch Veľký Cintorín, križovatka VSS, kruhový objazd Moldavská alejová križovatka VSS i Važecká nad jazerom. Ďalej v smere Krajský súd ku kruhovému objazdu na Moldavskej ulici, po triede SNP ku amfiteátru či od obchodného centra Tip Top smerom na Zimnú. Ďalším dôležitým projektom bude modernizácia električkového depa, ktoré bude slúžiť predovšetkým na údržbu nových električiek. Predpokladané celkové výdavky na stavebné práce sú v sume 105 miliónov 800 tisíc eur. Spolufinancovanie projektu zo strany mesta bude 5%. Poslanci mestskej časti Košice Staré mesto odsúhlasili podmienky finančnej dotácie, o ktorú môžu oprávnení žiadatelia požiadať do 28. februára, ak je dotácia požadovaná na druhý polrok 2016. Dotácia môže byť poskytnutá žiadateľovi, ktorý najmenej 10% nákladov na financovanie účelu dotácie preukázateľne zabezpečí z vlastných zdrojov. Oprávneným žiadateľom sú osoby, ktoré majú sídlo alebo trvalý pobyt na území mestskej časti, alebo vykonávajú činnosť a poskytujú služby obyvateľom v Starom meste. V 21. kole florbalovej extraligy privítali hráči ATU Košice bratislavský Hurikán. Domáci, ktorí sú na druhom mieste tabuľky, boli v zápase vysokým favoritom, no po gólovej prestrelke sa napokon z víťazstva tešili hostia po výsledku 10-9. Do zápasu kvôli zraneniu nemohol nastúpiť Košičan Michal Dudovič, ktorý sa začiatkom februára v Nitre podielal na postupe slovenských reprezentantov na svetový šampionát 2016. Tak hlavným cieľom kvalifikácie bolo postúpiť na majstrovstvá sveta. To sa nám podarilo a my sme za to vďační aj divákom, ktorí nás podporili. Slováci postupne vysoko zdolali Francúzsko, Island i Belgicko. Prvá prehra prišla až so silnými Švédmi, ktorým podľahli vysoko 1-20. Rozhodujúci zápas o postup na majstrovstvá sveta, ktoré sa budú hrať koncom roka v Lotyšskej Rige, zvládli slovenskí hráči na jednotku, keď zvíťazili nad Ruskom 7-4. O jeden gól a dve asistencie sa postaral práve košický rodák Michal Dudovič. Myslím si, že celý zápas sme mali pod kontrolou. Trošku som sa čulal, Rusi nebehali až tak, ako sme čakali. My sme boli na tom fyzicky oveľa lepšie ako oni a to bol hlavný dôvod, prečo sme ich vyhrali. Prezidenta ATU víkendová prehra s Hurikánom 9-10 určite nepotešila. Napriek tomu piatkové oslavy 15. výročia založenia Košického florbalového klubu nijako nenarušila. Po dnešnom zápase je ťažko mi povedať o titule. Verím, že to bolo len také, neviem, čo sa stalo cez noc u chlapcov, ale dnešný zápas, toľko chýb, ako urobili, v dnešnom zápase neurobili, a teda za všetky zápasy, čo sme hrali v základnej časti. Dušan Bodnár, Televízia Naša. V roku 1990 v mesiaci február bolo namerané doterajšie maximum teploty vzduchu na území Slovenska, a to 19,6 stupňov Celzia. Či nás v najbližších dňoch čaká takéto oteplenie, si povieme pri aktuálnej predpovedi počasia, pri ktorej vás vítam. Dobrý večer. Počasie v Košiciach nám dnes slnečné lúčenie doprialo. Celý deň bolo zamračené a teplota sa pohybovala okolo 6 stupňov Celzia. Oproti včerajšku to bolo predsa o niečo lepšie. Oblakov sme síce mali dosť, no cez deň už tak vydatne nepršalo. Takto to vyzeralo napríklad na Rastislavovej ulici, kde v meskej časti juh. Dnešná noc bude oblačná a zamračená, miestami s dažďom. Teploty sa budú pohybovať od 0 do 3 stupňov Celzia. Vietor bude fúkať rýchlosťou 4 až 8 metrov za sekundu. Po prieleve nízkeho tlaku vzduchu, ktorá nám nepriniesla len bolesť hlavy, ale aj ochladenie, sa môžeme zajtra tešiť na prílev teplého vzduchu vo vyšších vrstvách. Síce bude zajtra ešte zamračené počasie, počas dňa sa táto oblačnosť bude zmenšovať. Najvyššia denná teplota bude 7 až 10 stupňov. Na krajnom východe očakávame až 12 stupňov. Fúkať bude prevažne severný vietor rýchlosťou 10 až 25 km za hodinu. Biopredpoveď na zajtra hlási trojku, čo je mierna záťaž. Očakávame tak pomerne priaznivý vplyv počasia na zdravotný stav a celkovú pohodu.
Priaznivý vplyv by určite mali aj slnečné lúče a vysoké teploty, ktoré sú momentálne v týchto dovolenkových destináciách. Aj keď v Košiciach nie je po snehu už ani stopy, v okolitých lyžiarskych strediskách sa so zimou ešte nerozlúčili a podmienky na lyžovanie hlásia veľmi dobré. Napríklad Kavečany hlásia 30 cm a Relax Center Plesy až 55 cm snehu. Z počasia to bolo na dnes všetko. Ja vám prajem ešte pekný večer a dovidenia. Aktuality televízie Naša. Vítajte pri sledovaní. Vymol neskoro a prudko prešiel s vozidlom do ľavého pruhu. Sme tam, kde sa niečo deje. Prinášame informácie, ktoré potrebujete. Informácie, stanoviská, zaujímavosti. Denné aktuality z diania v meste a okolí. Aktuality televízie Naša. Denne o 18:00. Tak z aktualít je to na dnes všetko, milí televízni diváci, a už tak tradične pokračujeme publicistickou časťou. Dnes vás ňou prevedie tento sympatický elegán Peťo Zagiba. Dobrý večer, ďakujem, čo si naši diváci môžu pozrieť. Ahoj, dobrý večer všetkým. Dnes budeme v prvom rade loziť v Košickom lezeckom centre, tak uvidíme, ako vysoko sa dá vyliesť aj takto v centre mesta. Pozývame vás do Domu umenia na jedno výborné kultúrne podujatie. A okrem toho máme pripravené aj informácie o tom, ako pestovať bonsaje, takže dnes sa rozhodne oplatí pozerať. O korupcii hovoria len, keď sú pred kamerami. Samé škandály, žiadne riešenia. Všetko stále po starom. Ale 5. marca to môžeme skúsiť aj inak. Je tu strana nových ľudí bez politickej minulosti, ktorí boj s korupciou berú vážne. Najsilnejší protikorupčný program pripravený s odborníkmi. Porazením korupcie zostane viac peňazí pre všetkých. Na diaľnice, školy, nemocnice a pre rodiny. Strana TIP. Spojme sa proti korupcii. Aktuality, informácie, udalosti, postrehy, pikošky aj zaujímavosti. Sledujte TV Naša už aj na internete. www.nasa.sk Návrh, aby tie kontajnery, ktoré máme na našej ulici pred blokom aj v iných častiach mesta, sa dali zatvoriť. A jedná sa hlavne o kontajner žltý na plasty a kontajner zelený. Vaše problémy na našu hlavu. Volajte Lamentáreň. Telefónne číslo ste možno videli 055 2858 555. Vaše problémy na našu hlavu, my ich vyriešime. Ak vás niečo trápi, ak sa vám niečo v Košiciach nezdá, zavolajte nám a naši redaktori za tým pôjdu a budú sa pýtať kompetentných, prečo je to tak. No a teraz poďme riešiť problémy z uplynulých dní. Tak, problém číslo 1. Na Prešovskej ceste sa nedá prejsť cez priechod prechodcov. Sťažovala sa čitateľka denníka Košice dnes. Aj opakované zrážky aut a chodcov v poslednej dobe na Prešovskej ceste boli dôvodom, prečo nás zaujímalo stanovisko Národnej diaľničnej spoločnosti. Cesta je v správe NDSky, ktorá pripravuje aktualizáciu dopravného značenia a dopravných zariadení v Košiciach. Okrem iného sa bude zaoberať aj problematikou priechodov cez frekventované rýchlostné cesty. Projektová dokumentácia mohla byť hotová v polovici roka, respektíve mohla by byť, tak dúfajme, že sa tak aj stane. Ďalší problém sa týka električkových tratí a zastávok, pretože nové zastávky na zrekonštruovanej trati neslúžia svojmu účelu ešte ani štvrť roka, napriek tomu ich ale sklenené okraje už kto si stihol poškodiť. Dve zastávky ležiace na vynovenej trati majú rozbité sklenené výplne. Jedna z nich je pri Dome umenia na Štúrovej, no a druhá neďaleko Staromestskej radnice na Kuzmaniho ulici. Bolo by dobre ich vymeniť, aby sa nestalo, že sa úplne zosypú, a to práve vtedy, keď tadiaľ bude napríklad prechádzať mamička s malým dieťaťom, napísal nám jeden z divákov. Ako sme sa už v priebehu rekonštrukcie od pracovníkov firmy, ktorá ich osádzala, dozvedeli,
Výplne na zastávkach by mali byť zo špeciálneho hrubého skla. Mali by vydržať oveľa viac ako obyčajné sklo. No ale na to, aby sa rozbili, treba poriadny náraz. A ako je vidieť, takýto náraz prišiel na dvoch miestach. Či už náhodou alebo úmyselne, to na veci nič nemení. Zaujímalo nás, kedy budú poškodené výplne vymenené a koľko to bude dopravcov stáť, ale odpovede sme sa zatiaľ nedočkali. No a rovnako sme sa nedočkali ani opravy poškodených zastávok. Teraz sa už spájame s jedným z hostí, ktorému sa nám podarilo dovolať, takže zdravíme z televízie Naša. Dobrý deň. Dobrý večer, kto sa nám dovolal? Alebo dobrý večer, počúvate Severana. Pán prosím Severan. Vás pekne, ja veľmi mám rád separovaný odpad. Áno. Bývam na Mierin, na Park Mládeže 2 a tuto roky, rokúce my nemáme nejaký separovaný odpad. Tak rád by som chcel a nedá sa. A to už trvá roky a už som volal pred niekoľkými rokmi aj k vám do našej, do Lamontárne a nič z toho nebolo. Takže toto je odo mňa správička. Ďakujeme. Dobre? Za váš podnet. Budeme ho riešiť a zistíme, ako to bolo v minulosti, ako je to momentálne a rozhodne sa pokúsime postarať o to, aby tam ten separovaný odpad bol niekde v okolí. Takže ešte raz ďakujem, že ste sa dovolali. Stále platí aj pre vás ostatných. Môžete volať 055 2858 555. A my zatiaľ ideme ešte riešiť ďalšie problémy z minulých dní. Takže dnešný tretí. Na hluk, ktorý vzniká pri jazde električiek, najmä na starších tratiach, sa Košičania sťažujú už tak trochu permanentne. Najmä na miestach, ktorými vedie zatiaľ nezrenovovaná trať. Na trať budú dopraváci po nociach vysielať brúsiaci električkový vozeň. Pracovné vozidlo prešlo podľa slov tlačovej hovorkyne dopravného podniku Michaly Karafovej v dielňach električkového depa generálnou opravou. Brúsiaci vozeň bude počas noci premávať v úsekoch ulíc, kde je električková trať vedená blízko obytných blokov a kde prevádzkou električiek dochádza k zvýšenému hluku a vibráciám. Tieto negatívne prejavy dopravy sa eliminujú pravidelným brúsením koľají. Prioritou je trať linky číslo 3, teda južná trieda, asi blízko nad jazerom. No a keďže dnešná Lamentárin je veľmi bohatá, ešte stále nekončíme. Boli ste počas minulotýždňových dažďov v okolí spoločenského pavilóna na triede SMP? Ak áno, zrejme vám neunikli obrovské mláky, ktoré znemožňovali pohodlný priechod cez cestu a vystavovali chodcov nebezpečenstvu, pretože museli prechádzať mimo priechodu prechodcov. No alebo ak nie nebezpečenstvu, tak minimálne poriadne mokrým ponožkám. V čom bol problém a či sa vôbec vyriešil, odpoveď sa dozviete v zajtrajšom vydaní denníka Košice dnes. Pamätajte, v Lamentárni sme tu stále pre vás, takže volať môžete aj zajtra. Budka je zamknutá, zavarená, zašubovaná, dostane župan a je z toho reklamný stĺp. To celé sa to dá rozobrať. To ani špatku nepotrebujete pamätník, hej? Prídem a rukou rozberem pamätník. Neúnavného kritika Gabriela Kladeka a jeho postrehy z mesta sledujte vždy v piatok o 18. hodine. V sobotu vám opäť ponúkame jeden z ocenených filmov na Medzinárodnom festivale lokálnych televízií v Košiciach. Maďarský film Nándora Lorinza a Bálinta Naďa rozpráva príbeh horkokrvného Roliho, ktorý má vysoký krvný tlak. 180/100. Vtipný a zároveň smutný príbeh o láske si pozrite v sobotu o 18.30. Lucia Halmová natočila film s nehercami. Rozpráva o realite a snoch mladých tanečníkov, pre ktorých je tanec ich vlastným svetom. Únik z reality, plnenie si snov, ale aj konfrontácia so skutočným životom. Aj o tom je film Escape. V TV Naša v nedeľu o 18.30. Poďme si v tejto chvíli zacestovať. Z archívu televízie Naša sme totiž vybrali skutočný skvost. Zábavný cestopis Marcela Dekanovského s názvom Za 88 dní okolo sveta s Marcelom. Aby som vás trochu navnadil, autor si na začiatok vzal iba 88 eur. Myslíte, že to s nimi zvládol? Dozviete sa v jednotlivých častiach cestopisu, ktoré uvidíte vždy v našom živom vysielaní. No a dnes taká malá hudobná ochutnávka. Thank you.
Je 5 hodín ráno, zobudili ma vtáky. Za oknom svitá, v diaľke počuť vlaky. Vietor rozfúkal noc a zratúva klasy. A ja vnímam tvoj dych, zlato spiace vlasy. A čakám ten úžas, keď otvoríš oči. A budem ti cudzí po spoločnej noci. A poviem len tak, ako sa máš. A či aj ďalej môžeme sa hrať na ženu a muža, na podivný svet, kde ja som bol víťaz a ty môj kvet. Teraz len mlčíš a striasávaš zimy, čo donieslo ráno v podobe viny. A hľadáš topánky, čo sú plné prachu, po ohnivej noci, tu v rannom strachu. A berieš si šaty, čo sú na nich flaky, zaschnutých rečí, klamstiev plné mláky. A výčitku nemu mi podávaš. No ja som slabý, zbabelý hráč. Veď ako aj ináč, zdoláva ma strach, že tromfy mi došli už v predošlých hrách. Zakúrim v peci a keď pôjde dým, budeš mi kašľať, že nič nevidím. Zamávam rukou, nezmierim sa s tým, no to len tak, pre posledný rím. Tvoj pozdrav je plný vulgárnych slov, dusím sa smiechom, že týka sa dvoch. Otvorím okno, vypláva dým, pomyslím, ako letel by som s ním. Premeniť sa v prach, dosadnúť na prach, zaklopať znovu ako poctivý hráč. Premeniť sa v prach, dosadnúť na prach, zaklopať znovu ako poctivý hráč. Pre vás dobrú prácu doma aj v zahraničí. Rakúsko, Nemecko, Anglicko. Express People. Dobrá práca. Ako som spomínal v úvode, dnes budeme aj loziť a uvidíme, ako vysoko. Dnešným hosťom vo vysielaní je Jan Pukanský z Lezeckého centra v Košiciach. Vítajte. Najprv nám predstavte vaše lezecké centrum T2 Boulder Arenu, alebo centrum, ako som sa dozvedel tento názov, kde vlastne je. A lezecké centrum sa nachádza na Štúrovej ulici 44 v Košiciach, je tu blízko centra mesta. Áno, a toto je vaše konkrétne centrum, ale okrem toho máme v Košiciach množstvo ďalších miest, kde sa dá loziť, a to je voľne v prírode však. Áno. Uvidíme, to všetko si prejdeme. Tak najprv nám povedzte niečo o histórii. Prečo vlastne vzniklo toto centrum a kedy vzniklo? Toto lezecké centrum vzniklo pred 3 rokmi. Prečo vzniklo? Už v podstate v Košiciach boli nejaké menšie lezecké steny, ale chýbala tak kompletné lezecké centrum, ktoré by disponovalo všetkými možnosťami pre lescov od začiatočníkov až po úplne pokročilých. Čo znamená začiatočník? Aké malé dieťa vlastne môže prísť a loziť? No, mali sme už aj 3-ročné deti, ktoré si nás zaliezli, a samozrejme aj študenti a aj dôchodcovia chodia. Máte aj seniora rekordéra? Áno. Nejaký nad 80, povedzme. No, nad 80 nie, ale tak okolo 60-70 chodí ako na mlie. Možno výzva pre našich divákov, aby si to mohli vyskúšať. Čo všetko ponúka vaše lezecké centrum? Aké máte steny? Naše steny vlastne
ponúkajú od najľahších ciest, fakt, že úplne pre začiatočníkov, až po profesionálov, ktorí sa zúčastňujú rôznych medzinárodných aj slovenských súťaží. Dobre, ja som začiatočník, ja som tam raz bol, ale pýtam sa, ako keby som nevedel, tak akú stenu si môžem vybrať, ako vyzerá tá začiatočnícka, ako vysoko môžem vyliesť a či som správne istený vôbec, postará sa o to niekto? Áno, v našom lezeckom centre sa o vás postará školený inštruktor, a vám vysvetlí všetky možnosti, kde sa môžete pohybovať voľne, bez inštruktora alebo bez skúsených lezcov, alebo ako skúsený lezec, ktorý už sám vie, ako sa má chovať v lezeckom centre. Chodia k vám aj ľudia so strachom niekedy? Áno, strach je taký prvotný na začiatku, keď človek začína, ale nie je potrebné sa bať, keďže sú dodržané všetky bezpečnostné pravidlá. Ale možno je to aj trošku dobre, nie? Človek potom má taký rešpekt pred tým všetkým. Rešpekt treba určite mať pred týmto športom. Koľko tam máte rozličných úchopov? Vidím na monitore, že ľudia lezú po týchto, ako keby skalách, ale vlastne sú to vnútorné, takže lezecké steny. Koľko ich máte? Koľko kombinácií sa dá vyliesť? Kombinácií je nespočetne veľa, keďže každý týždeň sa obmieňajú, tie chyty sa čistia, umývajú. Nekonečne veľa v podstate možností lezenia. Momentálne je u nás na lano pripravených vyše 80 ciest a čo sa týka tej menšej steny boldrovky, tam je to vlastne do nekonečná možnosti. Takže vy ich každý týždeň nasadíte niekde inde tieto úchopy? Niektoré cesty sa každý týždeň menia, áno. Vždycky vzniká každý týždeň nová. No a ak si chce prísť niekto zaliesť, čo všetko musí za sebou mať? Nemusí mať v podstate nič, všetko sa dá u nás zapožičať, kompletná lezecká výstroj. Takže buď má svoju vlastnú, alebo si úplne kompletný vieš zapožičať. Akurát hádam pár drobných. No, to by sa zišlo. Pár drobných, a kedy ste otvorení? Otvorení sme od 14. hodiny do 21. hodiny každý deň a v utorok a stredu sme otvorení od 6.30 do 10.30. A viem, že ponúkate aj všelijaké možnosti súťaží, že k vám môžu prísť ľudia aj vo väčších skupinách za súťažici, alebo si zmeracili práve s vami, dokonca aj v medzinárodnej konkurencii, takže aké akcie sa konajú vo vašom centre? U nás sa konajú akcie súťaže slovenského pohára pre deti a mládež. Potom máme aj open preteky, kde sa môžu zúčastniť úplne všetci, nezaradení, nezaregistrovaní. Takisto usporiadávame detské lezecké krúžky a denné lezecké tábory počas letných prázdnin. No a teraz, ak vyjdeme v lete z vášho centra niekam von do prírody, dá sa vyjsť, zaliesť si aj s vami, ak človek má záujem o niečo také? Áno, máme aj školených inštruktorov skalného lezenia, s ktorými si môžete zaliesť do najbližších lezeckých oblastí, ktoré sú v blízkosti Košic. Skús sa nejaké z nich predstaviť, pomenovať. Najbližšie sa nachádzajú oblasti Zadielská dolina, ktorá je vzdialená 40 km od Košic. Smerom na Rožňavu. Smerom na Rožňavu, áno. Potom Turníska, ktoré sú pri obci Kojšov, pod Kojšovou hoľou. To sú dve najbližšie lezecké oblasti a potom ďalej už máme Dreveník pri Spišskom hrade a Tomášovský výhľad. No a ako vysoko sa dá vyliesť? To je tá základná otázka, ktorá možno naláka niekoho. No tak na tých skalách sa dá u nás najbližšie na východe vyliesť do výšky okolo 100 metrov za Dielskej doline a u nás na lezeckej stene 15 metrová výška. Ale to asi stačí začiatočníkom bohate a pokročili možno tiež, lebo nie ide o výšku však, ale o to, akým spôsobom sa lezie. Ide o obťažnosť, áno, samozrejme, tá obťažnosť je veľmi dôležitá. Viem, že tam máte steny aj nahnuté všelijakým spôsobom smerom ku mne, odo mňa, ak to mám takto povedať. Áno, previsy máme veľké. Previsy. Od 1,5 metra pre začiatočníkov až po 10 metrový previs. Dobrá pozvanka na to, aby si k vám niekto prišiel zaliesť a vyskúšať si to. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem. Zhovárali sme sa s Jánom Pukanským z lezeckého centra T2 Boulder Arena v Košiciach. Pozvánku ste počuli a ak si chcete zaliesť, tak rozhodne pozerajte ďalej, pretože v Bleskovke budeme súťažiť aj o vstupenky.
sobotu vám opäť ponúkame jeden z ocenených filmov na Medzinárodnom festivale lokálnych televízií v Košiciach. Maďarský film Nándora Lorinza a Bálinta Maďa rozpráva príbeh horkokrvného Roliho, ktorý má vysoký krvný tlak. 180 na 100. Vtipný a zároveň smutný príbeh o láske si pozrite v sobotu o 18.30. Poznáte Michala Smetanku? Nie? Príďte na Open Mic. Zajtra 17. februára o 19. hodine v Halmy Café na vás čaká neuveriteľný 52. Open Mic. Otvorený mikrofón alebo Open Mic je forma, ktorá vytvára ponúka priestor akustickým projektom. Malé pódium spája interpreta a diváka neuveriteľným vláknom kúzelného klbka ostrovnej komunity. V stredu budete mať možnosť zažiť hudbu inšpirovanú Karpatmi a zvukmi sveta. Michal Smetanka je interpret, pedagóg a výrobca pôvodných ľudových nástrojov. V jeho repertoári dominujú piesne zo Šariša a Spiša. Jeho hudobné nástroje putovali po výstavách na všetkých kontinentoch a v roku 2008 dostal ocenenie Kráľ európskeho ľudového remesla. Príďte zajtra do Halmy Café na Hlavnej 21 a zažite neopakovateľné stretnutie. Adriana Hovancová, Televízia Naša. Máte krásnu záhradu a chcete si ju zvláštniť, potešiť blízkych, zaujať známych alebo sa proste iba venovať niečomu, čo nenájdete na každom kroku. Čo tak skúsiť bonsai? Ak tušíte, o čom hovorím, fajn, ale vedzte, že v skutočnosti je toho, čo viete o bonsajoch, tak toho reálneho je o mnoho viac. Ale nečudo, pretože umenie ich pestovania pochádza z ďalekého Japonska a táto krajina nikdy nesklame. Ako teda na bonsaje s Robertom Gregorekom z Botanickej záhrady v Košiciach vám odhalíme aspoň základy. Dub v strede vašej obývačky. Zdá sa vám to nemožné? Verte, že existuje možnosť mať svoj súkromný les, hoci aj v jednoizbovom byte. Tradícia bonsai je už veľmi prastará. Naozaj siaha hlboko, hlboko do histórie Číny a Japonska. A tak, ako je to typické pre japonskú nátoru a japonskú krajinu, zmenšiť, zintenzívniť, zdokonaliť v detaile, tak sa to stalo aj v prípade bonsai. Už zo samotného slova vyplýva, že je to akási zloženina dvoch významových odtieňov. Jednak týkajúca sa misky alebo pestovateľskej nádoby, to je to bon, a sai ako rastlina pestovaná do nádoby alebo priamo činnosť sadenia súvisí s týmto slovíčkom. Ak vás láka táto zdrobnenina prírody, nemusíte siahať po drahých už vypestovaných rastlinách alebo špeciálnych druhoch. Bonsai môžete vypestovať zo stromčeka, ktorý si donesiete z lesa alebo lúky. Tam, kde sa pasú srnky, kozy, ovce, je možné aj v prírode nachádzať takéto častokrát týmto spôsobom malebne stvárnené rastliny. A ak sa jedná o človeka kompetentného, ktorý pozná tie základné postupy a má osvojené základné pestovateľské princípy, môže si podobnú rastlinu z prírody i doniesť a osadiť ju do zmenšeného objemu kvetináča. Aj rastlina pestovaná ako bonsai musí mať pre svoj zdravý rast vytvorené prirodzené prírodné podmienky. Je potrebné sa veľmi rozumne, racionálne zorientovať. Nie je možné trápiť borovicu z sortimentu našich borovic v interiéri, pretože to jednoducho nezvládnu. Takisto brieska, ktorá môže byť nádherne zapestovaná do formy bonsaje, nebude celoročne pestovateľná v byte. Naopak, niektoré druhy rastlín, ktoré patria do sortimentu bežných interiérových rastlín prapôvodom z tropického pásma, tie by to zvládli. Určite treba pochváliť z tohoto pohľadu drobnolisté fikusy v celej škále sortimentu, ale aj mnohé iné druhy rastlín. Na vypestovanie bonsaja nestačí presadiť rastlinu do malého kvetináča. Budete potrebovať množstvo času, náradia a najmä trpezlivosti. Tých metód by vedeli rozoberať zasvetení bonsaisti veľmi veľa. A nie je žiadnym tajomstvom, že sa využívajú rôzne druhy veľmi ušľachtivého remeselnického náradia, klieštiky, nožničky, špeciálne určené dlátka na tieto účely. Používajú sa rôzne vodiace materiály, špeciálne
drôty alebo akési takéto navinovacie materiály, ktorými sa dá vetvička ukloniť, ktorou sa dá zdeformovať do žiaducej podoby. Veľmi dôležitá je vlastne technika rezu a strihania tých rastlín. Na to, aby bola rastlina vyvinutá kompaktne, aby zahusťovala, aby ochotne tvorila druhotné alebo preperadé výhony, nie je možné ju trápiť nedostatkom svetla, pretože tam má naopak prirodzené sklony k tomu tvoriť rukaté, nohaté prirastky. Zdá sa vám toho priveľa? Niektorým nadšencom sa tieto postupy naopak zdajú priľahké. Sú aj takí výstrední dogmatici, ktorí začnú semienkom a ich vnukovia a vnúčky sa dožijú toho záverečného efektu. Dub v obývačke teda naozaj môžete mať. Nie je to však úplne jednoduché. To, čo ste počuli, sú všeobecné rady, ktoré vám môžu pomôcť pri začiatkoch. A na záver ešte niečo z histórie tohto druhu pestovania. Niesli so sebou aj určitý emocionálny náboj a dokonca niekedy aj racionálnu informáciu. Tak ako sa kedysi údajne dala vypovedať vojna nejakým aranžmánom alebo poskytnutím bonsaje s istou výpovednou hodnotou, takisto sa dal uzavrieť mier alebo požiadať o ruku následníka trónu. Tak priatelia, relácia Šmak nie je iba pre tých, ktorí sa chcú naučiť nejaké nové recepty, ale aj pre tých, ktorí sa chcú so svojimi receptami podeliť s ostatnými. Tak teda všetky vaše zaujímavé recepty nám môžete posielať na adresu TV Naša, Hviezdoslavova 6 Košice, alebo mailom na adresu produkcia@nasa.sk. Tešíme sa na vaše recepty. Aj tento týždeň prinášame nové správy zo spoločenského diania v Košiciach. Dozviete sa, prečo sa Katka Koščová ponáhľa domov, o čom je najnovšia skladba Peťa Biča a Andyho Ďuricu a s módnou návrhárkou Jitkou Klet sa pozrieme do zákulisia jej módneho salónu. Sledujte Koktejl s Andreou Tatarkovou v piatok o 18.20. Lucia Halmová natočila film s nehercami. Rozpráva o realite a snoch mladých tanečníkov, pre ktorých je tanec ich vlastným svetom. Únik z reality, plnenie si snov, ale aj konfrontácia so skutočným životom. Aj o tom je film Escape. V TV Naša v nedeľu o 18.30. Radi by ste si adoptovali psíka, ale máte pocit, že to nemusíte zvládnuť? Neváhajte, aj pre vás tu existuje možnosť, ako pomôcť domácim miláčikom, opusteným a ponechaným na pospas osudu. Navštívte útulok v Haniske pri Košiciach a dozviete sa viac. Možnosti je neúrekom, od dočasnej adopcie a krátkodobej pomoci až po venčenie psíkov priamo v útulku. Potešíte ich a určite aj samých seba. Okrem toho samozrejme môžete útulku darovať rozličné deky a prikryvky, ryžu či granuly pre psov. No a v neposlednom rade pomôcť aj finančne, či už priamo zaslaním peňazí alebo odvedením 2% z dane. Viac informácií o pomoci nájdete na webovej stránke útulku alebo na telefónnom čísle 0907 441 447. V dnešnej veterinárnej poradni začneme, ako sa hovorí, od podlahy a poradíme vám s výberom psíka. Aby sme vám to uľahčili, namiesto všeobecných rád sme si pre vás pripravili konkrétnych adeptov. Prvým je táto 7-mesačná slečna Marley. Dostala sa ku nám tak, že sme ju našli pred útulkom v kvetinači aj so svojimi ďalšími 4 súrodencami. Z Marley v útulku ostali je brat Buddy a vzhľadom na ich silnú súrodeneckú lásku by určite radi ostali spolu. No to by bolo úplne super, keby išli že dvaja spolu, hej. Ale aj keby bolo v rodine iný psík, tak si myslím, že by s ním nemala problém žiadny. Ak by ste chceli pátrať po jej rodokmeni, asi by ste toho veľa nezistili. Na prvý pohľad ale vyzerá ako vtipná kombinácia jazvečíka a nemeckého vočiaka, čo samozrejme nie je pravdepodobné. Tak vyzerá to ako nejaký možno jazvečík, hej, ale to ťažko povedať, lebo
To je kríženie z kríženc. Ako každé šteniatko je hravá a miluje spoločnosť či už iných psov, feniek alebo ľudí. Ak teda chcete maznáčika, ktorý zároveň ochráni váš dom, Marley a Buddy sú ideálni. No ale keď niekto cudzí príde do útulku, tak stráži si svoje územie, takže šteká. Ak patríte k aktívnym ľuďom, obľubujete turistiku či beh, Semir hľadá parťáka presne na tieto aktivity. Zvládol by určite pokojný spôsob, ale myslím, že radšej by bol, keby chodil aj nejaké prechádzky do lesa na túry, a takže skôr asi tým, k tým aktívnejším ľuďom, lebo je ešte mladý predsa, potrebuje pohyb. Takže asi skôr k nejakej rodine, mladšej alebo tak. Semir nemá problém ani so skupinovými túrami. S ostatnými psíkmi sa znaša veľmi dobre, aj s venkami, aj so psami, je taký ešte hravý, ľudí má veľmi rád. Ak máte radi skôr vodné športy, zaujať by mohol Goro. Je to pravdepodobne kríženec Cocker Spaniela a tento psík pochádza z Luníka 9. Jeho nahlásila sociálna pracovnička, ktorá tam chodí. Mal pri, okolo labi mal obviazaný nejaký drôt. V začiatku bol dosť taký agresívny, hej, ale nebolo to preto, že by bol on agresívny, ale skôr zo strachu. Na zotavenie mu stačila naozaj krátka doba, necelé 2 týždne. A teraz je to veľmi priateľský psík, nemá problém s inými psami, nemá problém s ľuďmi. Takže dosť sa zmenilo za pár dní. Ak by títo traja krásavci nenaplňali vaše predstavy, v košickom útulku na vás čaká ďalších 200 záujemcov. Pre televíziu Naša... Je to tak, je tu bleskovka, ideme súťažiť, takže volajte 055 2858 555. Dnes máme skvelé ceny, knižku od Silberga, Dana Silberga, Sinon, takisto dva lístky do divadla Jonáša Záborského v Prešove na dílerovú vojbu a ako sme už spomínali, poukážku do lezeckého centra T2 Boulder Arena tu v Košiciach, takže celkom dobre ceny, oplatí sa telefonovať. Máme tam niekoho na linke, haló, haló. Melanka, Košice. Melanka, dobrý večer, sledovali ste dnes aktuality? Áno. Dúfam, že pozorne. Súťažná otázka sa bude týkať práve aj vysielania aktualít. Ako sa volá náš kolega, jeden z redaktorov TV Naša a moderátorov, ktorý hrá súťažne florbal? Viete? Kolega? No ja vám dám možnosti, lebo nie je to úplne jednoduché. Niektorí sme tu predsa len ešte trošku noví. Tak to trošku pomiešame. Dušan Bodnár, Peter Dudovič alebo Vlado Seman? Dudovič. No, perfektne. Tak v tejto konkurencii to už nebolo tak náročné však. Nie, tak viem, že tam bol Michal Dudovič. Áno. No, tak ste sledovali, oplatilo sa. Áno. Dobre ste na to prišli. Ďakujem pekne. Gratulujem. Ďakujem aj, že ste sa dovolali. Do počutia, pekný večer. No a vy ďalší môžete skúsiť znova zajtra. Lucia Halmová natočila film s nehercami. Rozpráva o realite a snoch mladých tanečníkov, pre ktorých je tanec ich vlastným svetom. Únik z reality, plnenie si snov, ale aj konfrontácia so skutočným životom. Aj o tom je film Escape. V TV Naša v nedeľu o 18.30. Aj tento týždeň prinášame nové správy zo spoločenského diania v Košiciach. Dozviete sa, prečo sa Katka Koščová ponáhľa domov, o čom je najnovšia skladba Peťa Biča a Andyho Ďuricu a s módnou návrhárkou Jitkou Klet sa pozrieme do zákulisia jej módneho salónu. Sledujte Koktejl s Andreou Tatarkovou v piatok o 18.20. Koktejl budete sledovať v piatok, ale ak ešte netušíte, čo budete robiť vo štvrtok večer, možno práve pre vás je tu skvelý a hodnotný kultúrny tip. Musíte si ale nájsť cestu do Domu umenia. Tešiť sa môžete na dve veľké romantické symfónie. Čajkovského Zimné sny, odražajúce skladateľové dojmy z prechádzky po zamrznutom Ladovskom jazere, no a takisto Berliozovho Harolda v Taliansku. Radosť vám svojim predstavením spraví pôvabná violistka Jitka Hosprová. Tak ešte raz, vo štvrtok sa o 18. hodine koná v malej sále Domu umenia stretnutie s hudbou Harold s Leošom. Hosťom Karla Petrociho bude dirigent Leoš Svárovský.
Na konzervatóriu vás prijali v 14 rokoch. Cvičili ste niekedy až 24 hodín denne a celkové vyčerpanie vás doviedlo až na psychiatriu. Je to pravda? Je to pravda, možno tých 24 hodín je prehnaných, ale 10, 12, 14 hodín to bolo obvykle. Chodíval som do školy už s kuričom ráno a ten chodil o 4 ráno. Takže od 4 rána som sa oprel o kachlové pece a cvičil som, až kým nezavreli školu. Hovorí sa, že Albert Einstein prepadol z matematiky, čo samozrejme nie je pravda. Vy ste sa len na vysokú školu nedostali a tak ako 20-ročný ste išli na konkurs do Košického rozhlasového orchestra. Ani som vlastne neuvažoval nad tým, aby som išiel na vysokú školu. Skôr som sa pohrával s hudobnou vedou, ale zhodou okolností bol vypísaný konkurs do Košického rozhlasového orchestra na miesto koncertného majstra. Tak som urobil všetko preto, aby som ten konkurs vyhral. A tak sa aj stalo. V roku 1969 ste sa stali koncertným majstrom štátnej filharmónie Košice. Išlo o tak povediac historický medzník vo vašej kariére, pretože v tej funkcii ste napokon pôsobili dlhých 42 rokov. Bola to moja idea, môj sen už v rozhlasovom orchestri, sedieť raz na pódiu. Síce s rozhlasovým orchestrom sme mávali sporadicky koncerty, pretože to bol jediný symfonický orchester tu široko ďaleko, ale keď vznikla možnosť uchádzať sa o miesto koncertného majstra, najprv zástupcu, ale už vlastne z konkurzu som odišiel ako druhý koncertný majster štátnej filharmónie. O rok na to som sa stal jej prvým koncertným majstrom. No a vydržal som na prvej stoličke dlhých 42 rokov. Musím podotknúť, že celý ten čas s ohromným nadšením. Vy ste koncertovali v zahraničí. Ako na vás zapôsobilo Japonsko, keďže ste ako pedagóg pôsobili i na Tokijskej univerzite? Sú to iní adepti na štúdium. Možná neoplývajú vrelosťou slovanských národov, avšak sú jak počítač. Oni dokážu všetko napodobniť. Oni dokážu zo dňa na deň priniesť skladbu, ktorú deň predtým neovládali, dokážu priniesť na veľmi zdatnej úrovni. Avšak keď ich človek počúva, tak predovšetkým stavajú na technike. Oni dokážu napodobniť pohyby, dokážu napodobniť crescendo a diminuendo, avšak to crescendo a diminuendo nevychádza z ich vnútra. Pod taktovkou korejského dirigenta Changa ste v Bangkoku hrali na počest 50. výročia vládnutia thajského kráľa. Orchester tvorili iba koncertní majstri. Aký to bol zážitok? Tak predovšetkým bolo ohromný zážitok sám dirigent Chang. Bol to koncert na počesť kráľa Bhumipola. Thajsko je treba zažiť. Je to krajina obrovských rozdielov, krajina exotických trhov, ale predovšetkým krajina exotických vôní. Toľko kvetov, koľko tam sa nachádza, tam človek azda nenájde len v podobných krajinách Ázie alebo Afriky. Orchidei boli od záchodu počnúc všade. Na záver otázka, čo vám husle v živote dali a naopak, čo vzali? Vzali mi možno styk s rodinou. Určite rodina na to doplácala. Ale predovšetkým to bol môj svet. Od toho momentu, ako náhle som sa dostal na konzervatórium a začal objavovať, teda pátrať po tajoch hudby, čo sa mi dodnes nepodarilo,
tak samotné to hľadanie a bádanie dodnes vlastne naplňuje celý môj deň. Hodinka ubehla ako voda a scenár dnešného živého vysielania televízie Naša je už naplnený. Ja len verím, že ste si všetci prišli na svoje. A ak nie, tak zajtra to bude rovnako dobré. Ak nie, ešte lepšie. Veríme, že áno, tak nám zostaňte verní. Tešíme sa na vás opäť zajtra. Promotion v spolupráci s Build Production Media pripravili veľkolepú oslavu 10. narodením Steel Arény. V dvojdňovom programe 13. mája uvidíte Peter Beach Project, The Backwards a Noc za deň. 14. mája vás zabavia Kandráčovci, Trišľak a ľudový súbor Čarnica. Lístky na dvojdňový program zakúpite v sieti Ticketportal. Podujatie podporili. Lukratívne bývanie v historickom centre mesta Košice. Rezidencia Baštová ponúka. Komfortné bývanie v rozľahlých slnečných bytoch na poschodí či podkroví. Lukratívne nebytové priestory, miesto pre vašu kanceláriu, úrad či ordináciu. To všetko s vlastným parkovacím miestom vo dvore. Využite výhodné umiestnenie a žite v centre. Už staviame. Viac info na www.baštová.sk. Lezecké centrum T2 Búder Arenu na Štúrovej 44 v Košiciach. V lezeckom centre sa vyšantia deti a mládež v rámci záujmových krúžkov, ale aj na obľúbených detských oslavách, počas detských táborov, pretekov aj teambuildingov. Lezeckú výstroj si môžete požičať alebo kúpiť v obchode, kde vám radi odborne poradia. Navštívte Lezecké centrum T2 Búder Arenu na Štúrovej 44 v Košiciach. Hľadáte si prácu? Chyťte sa príležitosti a príďte si nájsť zamestnanie na Burzu práce 23. a 24. februára v Košiciach. 67 zamestnávateľov ponúkne viac ako 5000 voľných pracovných miest. Informujte sa na vašom úrade práce alebo na www.upsvar.sk.